zvýšiť povedomie o rodovej rovnosti a posilniť ženy z marginalizovaných rómskych komunít. Tento cieľ sa snažíme dosiahnuť vzdelávacími aktivitami na školách a v komunitách a vytváraním bezpečného priestoru pre ženy prostredníctvom ženských podporných skupín. Chceme priniesť problematiku rodovej rovnosti komunite, ktorá čelí extrémnej chudobe, sociálnemu vylúčeniu a nedostatočnému vzdelaniu. Snažíme sa tiež eliminovať predsudok o tom, že rodová rovnosť je v rozpore s kresťanským náboženstvom. Na stretnutiach využívame okrem iných aj aktivity knižnice hračiek, čítania matiek a neformálnej rodinej výchovy, ktorá sa zo stretnutí s rodičmi nepriamo prenáša do rodinného prostredia na deti. Na projekte spolupracujeme s neziskovou organizáciou SFEM a s občianskym združením Vyrovnávanie šanci. Odborníčky z neziskovej organizácie SFEM realizujú vzdelávacie aktivity a kampane, ktorými posilňujeme povedomie o rodovej rovnosti.